Ja som si uvedomil jednu vec a skúste si to prosím ako uvedomiť spoločne. Určite vás to napadlo v tomto adventnom predvianočnom období. Toto budú po 80 rokoch prvé Vianoce bez Karla Gotta. A vidím teraz, ako dámy takto robia tu u nás v hľadisku, pretože Karel Gott a Vianoce, to šlo dohromady. On mal toľko nádherných, neskutočných piesní, ten Karel, že áno, Karel Gott a Vianoce, no proste to, tak to bolo. A ja som poprosil jedného kamaráta, jedného výborného speváka, nezaspieval by si pesničku od Karla Gotta? Hej, Vilo, chcem ju zaspievať, ale nie preto, že by ho chcel niekto nahrádzať. On je nenahraditeľný, ale preto, aby sme si tak vlastne uvedomili, že čo sme v tých Karlových pesničkách na Vianoce mali. Vypočujte si to, spieva to nádherne tento chalan. Dámy a páni, Martin Chodúr a Kájova pesnička Už zhor zní zvon. Horsný zvon a dřív
Martin Klobúk dole, úžasné. Martin Kodur. Skvelé. Pekné sviatky. Pekné sviatky. Tebe, celej rodine, držte sa, spievate to, nádherné to bolo. Martin. Ďakujem vám všetkým, že ste boli s nami. Ďakujem nášmu partnerovi spoločnosti 101 Drogerie. Ďakujem Atilovi Vegovi, že bol súčasťou dnešného večera. Ďakujem mojej manželke za krásne slova. Ďakujem, láska. Majte sa pekne, priatelia. Želám vám všetkým požehnané, pokojné vianočné sviatky. Krásny, štedrý deň. Už o dva dní. A po novom roku sa budeme samozrejme v 7. nebi stretávať opäť.